rok sme napríklad tuto. Mhm. Tam sa pozeráme? Tam, do okna. Do okna? Do okna. Tam? Tam. Dobre. Milí euroobyvatelia, Mestská rada, starostovia, poradcovia, podstarostovia, vítam vás pri prvej epizóde nového podcastu Za dverami radnice. Že je to super názov. Uh-huh. Chcem privítať prvého hostia, ktorým je kto iný. Ako? Čaute všetci, čaute. Dáno. Takže na začiatok by som sa ťa spýtala pár otázok. Pýtaj sa v kľude, čo len ťa zaujíma, čo chceš vedieť. Že dám takú základnú. No, Čo ťa viedlo k tejto práci? práci? Ťažko povedať, že či je to práca, alebo je to skôr taká zábava, alebo poslanie, povolanie. Ale ja som tak vyrástol v Euromeste a zažíval som vlastne všetko, čo sa tu dialo od takého maličkého až po tých 2 metre, čo mám teraz. A 1,98 m? Áno, niekto tvrdí 1,98 m, ale A kde je pravda? sú to 202 cm moja výška, takže tak nejak to tak prirodzene prišlo a keď už človek sa tak zamyslí, že tu strávil viac ako polovicu svojho života, aj o mnoho viac ako polovicu svojho života, tak asi tak nejak k tomu. A nikdy si neuvažoval, že nejakú inú kariéru alebo nejaký inak zabočí? Akože myslím, že nie teraz, ale možno ešte keď si bol, tak možno v mojom veku. Ja som vtedy tak nejak nad vecami, predsa len som bol mladý a tak nejak veľmi som nad tým nerozmýšľal, že čo sa bude diať a podobne. A proste som išiel deň za dňom, čo prišlo a po škole prišla možnosť vlastne ostať tu v Euromeste a tak nejak sa to tak prirodzene vyvíjalo a ja som stále niekde behal, bol rozlietaný a robil som vždycky to, čo ma bavilo a vtedy aktuálne to prišlo, že to Euromesto bolo top, čo aj stále je. Ešte za ten dlhý čas sa to nezmenilo a myslím si, že aj tí, čo chodia do Euromesta, tak vidia, že ako to funguje, čo sa deje a myslím si, že je to stále top a ešte to môže byť úplne niekde inde o niekoľko rokov, takže... Tak nadviažem na to, že si tu už strašne dlho. Je Čo je tvoja najobľúbenejšia spomienka za celú tú dobu? Najobľúbenejšia spomienka? Fú. Vybrať asi jednu spomedzi toho všetkého by bolo, že extrémne náročné, pretože samozrejme sú aj spomienky niektoré, ktoré človek nemôže len tak povedať, lebo zažil to s niektorými ľuďmi a to, ale ono vždycky najkrajšia vec, ktorú človek zažíva v Euromeste je to, keď máme podľa mňa posledný deň a vidí tú spätnú väzbu od tých detí, takú tú odozvu za tým všetkým, že ten čas, ktorý človek tomu venuje, sa mu vráti a kebyže to mám povedať aktuálne, tak asi najkrajšie, možno nie, že spomienka, ale najkrajšia vec na tom všetkom je to, že keď raz som bol ja taký malý v Euromeste, dneska to už môžem povedať, ale tu začínam vychovávať aj svoju dceru, tak je to jedna z takých tých najkrajších vecí, že vlastne to všetko celé má nejaký ten zmysel a sa to tak pekne, prirodzene vyvíja a posúva. Ale hovorím, že tých spomienok, každý rok by som ich vedel vymenovať XY, pretože aj na terajších posledných školách v prírode, lebo každá tá škola v prírode, aj ten letný tábor, aj všetky tie akcie, čo sa robia, tak sú niečím iné a vždycky tam je niečo, čo ti to tak vypichne a niečo ti z toho utkvie v pamäti. No, dobre. Vôbec si sa nedostala k tej jednej najkrajšej, ale... To nevadí. Podľa mňa to bolo dobré. Bolo to také nekonkrétne, ale všeobecné a to je podľa mňa tiež fajn niekedy. Také abstraktné. Je to náročné povedať jednu. Áno. Teraz konkrétna odpoveď. Ktorý turnus je podľa teba najlepší? Alebo teda nie najlepší, ale možno taký, ktorý si najviac užívaš? Ktorých si najviac užívam? Akože mám si vybrať, že 1, 2 alebo 3? Áno. Alebo teda aj 4, keď občas. No, dobrá otázka. Prvý turnus je určite najzaujímavejší, pretože na ňom sa veľa vecí ešte dotvára. Čiže to tak celé vzniká. Čiže ešte keď niektoré detaily nie sú doťuknuté, tak keď sa robia nejaké nácviky na vstupy, ktoré niekedy to je, neviem, ďalší večer je nácvik a ešte po obede sa docvičuje, alebo ráno,
človek je do polnoci, do jednej, do druhej, do štvrtej hore na to, aby na druhý deň tí obyvateľia mali z toho ten krásny zážitok. Ale zase potom aj ten posledný turnus, ktorý je, keď už vidí ten ucelený celok, čiže hovorím opäť, veľmi ťažká otázka, odpovedať jedným slovom na to ťažko. Či prvý alebo tretí. Aj druhý turnus je super, ale hovorím, že ten prvý je taký, vždycky je to také nové, čiže by som asi ten prvý by som povedal každý rok, ktorý je. Podľa mňa správna odpoveď. Tak. Najdivnejšiu vec si o tebe mysleli deti. Najdivnejšiu vec Áno. o mne? Fúha. Určite veľmi dlho sme zavádzali obyvateľov z VV Peštovou, týmto pozdravujem, že sme súrodenci. Vlastne sme, čo som to povedal. To. A čo si o mne decka No, to bolo taká podľa mňa, ani nie že najdivnejšie, ale akože z toho pohľadu, že kebyže to zoberieš, tak asi áno, že sme ich dokázali a do toho sa potom pridávali ďalší ľudia, čak aj Oliver, aj Darius, teda Darček a podobne, čiže že asi to bola taká, v tom sme ich dokázali veľmi dlho, akože počítam to na roky držať v tomto, takže. Koľko rokov ste ich tak držali? No podľa mňa 5-6 rokov určite, že sme, to ešte vlastne, keď sme boli na Tesároch to začalo, a Duchonka to sú vlastne 3-4, no a ešte aj tuto vlastne ten jeden čas. Niektorí podľa mňa tomu doteraz veria, takže super, takže. No dobre, teraz prejdeme do novej kolónky. Short answer, tak si mi nazvala. Poprosila by som ťa, aby keď ti dám otázku, odpovieš najskôr jedným slovom a potom odôvodníš prečo. Dobre. Pripravený? Pripravený, ako nikdy. Najhoršia euromestská pesnička. Veo. A prečo? Lebo je to pesne, nie je najhoršia, ale nevieš ju nikto tancovať. A ešte mám jednu. Ťavičky? Nie, najhoršia euromestská pesnička, ktorú nikto aj sa zabudlo úplne, že existuje ten tanec z roku 2011 a ono sa to volalo, je jeden tanec z roku 2015, ktorý je Pam Param Pam. No, ten poznám. No. A potom je Para Papa a to je tanec z roku 2011, ktorý. Ale vieš, prečo na to všetci zabudli, lebo ty to nepúšťaš. No, ale podľa mňa ho už absolútne nikto nevie tancovať. Takže je to moja chyba samozrejme, ale to sa tancoval na Prašníku. Na Prašníku boli vlastne len 2 turnusy vtedy. Čiže sa asi až toľko nedostal pod kožu a proste ten tanec zakapal. No. Tak, no, bohužiaľ, taký je život. Dobre. Jedno slovo, ktoré vystihuje Euromesto. Ťažké. Ja som nikdy nepovedala, že to bude ľahké. Chcem povedať to správne. Pre mňa? Alebo všeobecne? Povedz aj pre teba a potom môžeš povedať všeobecne. Pre mňa je to asi rodina. Pretože v úvodzovkách aj tí obyvatelia, ktorí sem chodia a vyrastajú a posúvajú sa ďalej, tak vlastne tvoria takú obrovskú, alebo euromestská rodina, ak môžem povedať. Ustálené slovné spojenie, ale tak viac by som to nazval euromestská rodina, pretože aj či sú to aj učiteľky, ktoré sem chodia, aj obyvatelia, aj starostovia, podstarostovia, vlastne všetko, keď sa pozrieme len túto na radnici okolo seba hore, čo tu sú vlastne vyvesení ľudia z minulého roka, tak vlastne tvoria takú rodinu, tú euromestskú vlastne, takže asi to by som povedal. A všeobecne? Všeobecne? Asi by som to tiež nechal, by som to v tom duchu, pretože tí ľudia, ktorí sem už chodia dlhšie, tak vlastne zistia, že to je to asi takéto správne slovo. Ja s tým súhlasím. No. Tak ja som si tam predsa len tiež našla kamarátstva na podľa mňa celý život. Čiže by som možno povedala aj to isté. Veľa ľudí si tu nájde lásku, veľa ľudí tu nájde kľud a pokoj, niekto tu nájde oddych, radosť, pohodu. Únik z reality. Tak, je to niečo iné. Nezasahuje sem taký až toľko ten vonkajší svet tým, že sa funguje vlastne tuto na tom zariadení a pri tom programe nemusíš riešiť nejaké vážne veci, proste sa zabávaš sa s tými deťmi, hráš sa, niečo ich vzdelávaš samozrejme tým, že sa snažíme aj o túto vec ale tá rodina by som nazval, euromestská rodina.
Dobre. Ďalšia otázka. No, už sa bojím. Ale toto je taká, že môžeš to opísať, OK. lebo vlastne na konci z toho vyjde ako keby nie jedno slovo, ale možno obrázok. OK. Že keby je euromesto emoji, tak aké je to emoji? Fúha. Euromesto ako emoji. Mhm. Určite by tam bol emoji klasický Mhm. s obrovským najväčším úsmevom, ktorý by išiel. A samozrejme ten emoji by nebol podľa mňa sám, Mhm. muselo by ich tam byť viacej, ktorí by spájali. Také tie dve akože... tety, ktoré sa držia za ruku? Ne, zas potiaľ. Muselo by ich tam byť jeden, ten možno hlavný, ktorý by čo len teraz predstavoval ako huhňa, Mhm. pod ním ďalších XY Mhm. tých emoji, ktorý bola by to asi taká súhra viacerých, preto jeden by sa hral, neviem, basketbal, jeden by bol v bazéne, jeden Čiže by vlastne niečo celá čítal. klávesnica. No, viac menej, tak by sa to dalo pomenovať, pretože vystihnúť to len jedným, Mhm. podľa mňa nemožné, pretože tu si nájde človek fakt, že z každého, že aj z tých zábav, z tých hier, Mhm. ale keď chceš niečo ďalšie robiť v rámci technického, záhradku, koníky, ježiš, nesmiem predbiehať, to vystrihneme. Na školách prírody, čo sú a podobne, čiže Mhm. nájdeš to kopec kamarátov, rodinu, takže... Dobre. A teraz sa teda presunieme do poslednej kolónky. A ďalšia otázka je, aké sú novinky v Euromeste? Novinky? Mhm. Ja tu mám napríklad Mm, napísané ako príklad, že už nie je pingpongový stôl hore. buďme k sebe úprimní, nech napíše do komentáru ten, kto na tom pingpongovom stole niekedy hral pingpong. Áno, ten betónový kváder, ktorý bol nad budovou, zmizol. Vzniklo tam momentálne zatiaľ na nácviky ďalšie pódium, Mhm. viac menej, plnohodnotné také, jak bývalo vlastne vo vnútri, aby keď cez leto tu budú decka, tak vedeli si na ňo či už posadať, alebo vedeli sa tam robiť proste tance, nácviky, divadielka a podobne. Samozrejme... No vlastne tým sa nadviazalo aj na nové pódium vo veľkej aréne. Áno, nové pódium, ktoré zatiaľ ešte chýbajú mu ďalšie dva kúsky, ktoré tam musia Hej. byť, lebo je ešte kratšie je zatiaľ, ale postupne by sme vlastne chceli aj pódium vymeniť. Kebyže sa pozrieme na detské izbičky, tak za posledné, to môžem tak 2 roky vlastne, Mhm. sa spravila veľká rekonštrukcia v rámci renovácie tých izieb. V úvodzovkách už sú len už je len pár izieb, posledný vlastne túto zimu už by mali byť dokončené, že všetky. Že veľmi veľa, napríklad celý A pavilón je vlastne zrenovovaný z vnútornej časti. Dokonca herňa, ktorá bola, ak si niektorí pamätajú, ktorá bola na Ačku, tak herňa je celá zrenovovaná. Ešte samozrejme tam majú prísť nejaké zásahy, lebo ešte tam je nejaký ďalší projekt, ktorý tam je do tej herne, čiže máte sa na čo tešiť zase na nové veci. Aj na Bčku samozrejme prišlo celý vlastne spodný pavilón, čo je francúzska, holandská a belgická, vlastne tie sú zrenovované, tie izbičky. Plus samozrejme z tej vonkajšej strany, čiže cez zimu je už teplejšie o niečo, čiže aj to sa nám podarilo nejakým spôsobom pomaličky dať dokopy. No a... A tvoj projekt, na ktorom robíš hodinku každý deň? To uvidíte, keď to bude hotové. Ak v lete prídete, tak samozrejme už aj to by mohlo byť dokončené. Nebudem predbiehať, Samozrejme. ale tí, ktorí vedia, už niekedy minulý rok sa to začalo robiť, ale je. No a teraz sa premýšľa ešte aj nad úplne novým projektom, ktorý by mal vzniknúť vlastne nad budovou. Vlastne akože... vzadu, keď pôjdete, jak bol ten starý betónový pingpongový Aha. stôl, tak po ľavej strane vlastne z budovy. Tam, kde sa hráva bingo. Áno, tam pri tom, ktorý uvidíme, že či sa do toho tento rok pustíme, ale zatiaľ je to v stave návrhu. Vlastne malo by tam vzniknúť také opäť nové prekvapenie, ktoré bude. A aj cez leto by mali byť nejaké také veci, ktoré vlastne v Euromeste ešte vôbec neboli tuto na tomto zariadení. Takže je toho kopec a stále vznikajú. Vždycky je to o tom, že niečo vznikne také, aby to aj navonok pekne vyzeralo, niečo zase, aby to bolo aj funkčné. Takže stále sa niečo rozširuje a na niečom sa pracuje.
Aj momentálne. Každý deň hodinku. Taká poslednú otázku, ktorú tu mám od divákov, Mhm. je, ako prebieha euromestský ples? Predpokladám, že na Eurozime. Uh, vieme aj, že kto sa pýtal tú otázku, Si nepamätám. lebo môže byť, tak poviem tak k obidvom veciam, pretože môže byť euromestský ples, ktorý je na Eurozime, ktorý viac menej je zapojený v rámci programu. Eurozima je vlastne pre starších, to znamená, že je to od 14 do 18 rokov, tak viac menej prebieha tam tak ako na plese vlastne od rána pánska volenka, to znamená, že páni si idú vlastne požiadať nejakú dámu, slečnu, ktorá tu je, tak idú si ju vlastne požiadať o to, či s nimi pôjde na ten večerný ples. Samozrejme prebieha tam nejaký úvod pred tým plesom, to znamená, že idú po dámy na izbičku, potom vstupujú vlastne do veľkej arény. Je to vlastne taký ako keby reálny ples, keď to mám tak povedať, vlastne pre týchto našich mladých. Prídu, usadia sa, samozrejme na stoloch je nealko, šampanské, nejaké občerstvenia, tieto veci, s tým, že potom sa idú naučiť aspoň základy tancovania na tom plese, to znamená nejaký valčík, vals, po prípade tento rok Belgičák a ten ale francúzsky. teraz sa francúzsky tanec naučil, čiže každý rok je zase niečo iné, niekedy si vyžadujú niektoré veci, to znamená Ale belgický Belgičák je tanec super. ja nehovorím, ale viac menej na ňo sa tiež chytá o mnoho viac a viac ľudí. No a viac menej potom je tam samozrejme catering, nesmie chýbať, to znamená na tom plese býva sushi, vždycky nejaké nuggetky a tieto veci a potom taká voľná zábava, ako na plese má byť, spojená vlastne s fotokútikom, to znamená, že sa idú fotiť a ľudí vždycky. A mne sa zdá, že to bolo skôr asi na tú Eurozimu. Dobre, tak nič som nepovedal. Dobre, vyčerpali sme všetky otázky. OK. Ako si spokojný? Ja veľmi príjemné. Naozaj to bolo super, takže budem sa tešiť na to, čo príde ďalej a čo si vymyslíš. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás dneska sledovali. Dúfam, že sme vás bavili a tešíme sa na budúce. Čau.